to zobral, ty kokos. Dobre, výkon, tak to sme to predstavovali. Dobre, môj. Zavolaj mu. Zavolaj mu. Čiže nevytlačia. Ale pokračujeme ďalej. Čiže Honda si nech pokračuje ďalej vo svojej jazde. Aj keď na rekord pracuje už tam zaujím, to asi nebude. Tak je kolo. No, sa rozbehol. Zimné, to sú celoročné, pozor. Celoročné sú celoročné. Nič, za to ide Pavel. Tak, to som to myslel. Čo sa dá odrať, to je takto.